prichádza výťah. Rišo vchádza do bytu. Má vak. Nie, vačky pod očami. V prednom pláne sa objaví mama. Kde si bol? Strihna Riša. V kine. Prudký švenk na mamu v dramatickom detaile. Celý týždeň? Stop! V poslednom zábere hovorí, že ju miluje. To je klišé. Nevadí, funguje. Strih, Rišo povie, mami, toto je Dorota. Cinematic. Príbehy na plátne aj mimo neho. Formát 4:3. Nie, širokouhlý. Sme v hotelovej izbe a v nej spiaci Kubo. Nemal predtým fúzy? Švenk, zvoní budík. Zaspal na Cinematic. Už zase. Beží ulicou, ručná kamera. Nie. Kamera v jazde. Preskakuje lavičku. Spomalenie. A vidí to jazvečík. Nadhľad, Kubo spôsobí hromadnú nehodu. Na to nemáme peniaze. Tak počká na zelenú. Kubo pred domom umenia, beží, už sa blíži a dramatický strih po osi asi niečo zabudol. No do... A vy všetci, ktorí ste si akreditáciu nezabudli, užite si nasledujúci príbeh na plátne aj tie mimo neho. Som to stihol, ne? Prepáčte, tu v 7. rade mi držia miesto.